Ale to nezmení nič na tom, že táto pesnička je moje prvé verejné vyjadrenie k našemu vzťahu a je to podané veľmi, veľmi slušne. Keby to bol diss track, ak by ste si z toho vytvorili, tak to vyzerá úplne inak. A hlavne som rapper a raperi odjakživa opisujú svoj život v trackoch, takže neviem, či by bolo lepšie, keď som išiel behať po všetkých možných podcastoch a rozprávať o tom, ale každopádne už som aktuálne v jednom bol, lebo som potreboval dať veci na pravú mieru, presne aj to, že všetci proste mi rozprávajú o nejakom love songu, ktorý neexistuje. Proste to, že mám 38 rokov písať, že prečo ja sa vyjadrujem nejakému mladému dievčaťu, akú rolu hrá vek v tom, keď sa chceš vyjadriť k niečomu, čo je stále poukazované a vykreslované len z jednej strany a není to pravda. Čo ja viem.